Takže ešte raz vás teda vítam na prezentácii na online veľtrhu ohľadom Strojníckej fakulty Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Na začiatok vám určite dám do pozornosti webovú stránku www.studujstrojarinu.sk, kde sa dozviete všetky informácie, ktoré budú pre vás potrebné, ak by ste náhodou niečo zabudli z tejto prezentácie, určite tam všetko nájdete. Nejaké základné informácie ohľadom strojariny v Bratislave, tak je to prvá strojnícka fakulta a vlastne technická škola na Slovensku. Ešte pred niekoľkými desiatkami rokov sa naša škola volala Slovenská vysoká škola technická, avšak sme zmenili meno na Slovenskú technickú univerzitu pod názvom, ktorým určite upoznáte. Máme tradíciu už vyše 70 rokov kvalitnej výučby strojárskych predmetov. Z našej školy odišlo viac ako 19 tisíc úspešných absolventov, čo je krásne číslo, ktorým sa radi tíšime. A taktiež, čo je veľmi dôležité, je to, že ponúkame trojstupňové štúdium. Bakalárske, inžinierske a aj doktorantské. Strojnícku fakultu nájdete pomerne v centre Bratislavy. Ak ste teda znali v Bratislave, tak strojarina sa nachádza asi 3 minútky pešo od obchodnej ulice, 5 minút od hlavnej vlakovej stanice, 10 minút od autobusovej stanice Mlynskej Nivy a 15 minút od internátu Mladá garda, kde teda strojári bývajú. Je to náš študentský domov. Na tejto mapke môžete vidieť umiestnenie strojariny. Naozaj máme blízko všetko. McDonald's, čo je veľmi dôležité, Centrál, vlakovú stanicu, Euroveu. Naozaj máme skvelú polohu, čo veľa študentov aj využíva. Strojári vo všeobecnosti sú strašne milí a strašne vrúcni ľudia, ako môžete vidieť aj na tejto fotke, tak to vás privítame, keď prídete do ďalšieho akademického roku. Nemusíte vôbec o tom pochybovať. No a jednou z najdôležitejších vecí je to, že nám šéfuje profesor inžinier Lubomír Šoš, je to náš dekan. Nesie titul Inovátor roka 2017 a má viac ako 45 patentov na svojom konte, čo je naozaj úžasné. Pán dekan je vrúcný a milý človek, ktorý sa s nami rád stretáva a komunikuje ohľadom štúdia. Naozaj strojarina je veľmi rodinná fakulta a navzájom si pomáhame. A jedna z najdôležitejších otázok, ktoré si môžete podať ako budúci strojári, je to, že čím chcete raz byť. Ako môžete vidieť, strojarina vám ponúka rôzne odbory a rôzne budúce povolania, ako je manažer, programátor, konštruktér, inovátor, podnikateľ, vedec či CEO vo vlastnom startupe. Tu môžete vidieť hlavný vchod do strojariny a dvoch úspešných absolventov. Prečo ísť študovať na strojnícku fakultu do Bratislavy? Máme najlepšie platených absolventov na Slovensku. Podľa prieskumu týždenníka Trend z novembra 2019 je priemerný nástupný plat našich absolventov 1743 eur, čo je naozaj krásna suma. Až 98% absolventov pracuje v odbore, ktorý vyštudovali. Povolanie strojár je druhým najžiadanejším na trhu práce, čo je taktiež naozaj dôležité, pretože technológie majú budúcnosť a technika ako taká. Sme lídrami vo vývoji a testovaní autonómnej dopravy, o čom už aj mnohí viete, pretože strojarina je naozaj tým preslávená, že máme aj vlastné formulové týmy a môžete u nás získať štipendia už od prvého ročníka. Tu môžete vidieť všetky honorability a spektability na našej fakulte a ďalších úspešných absolventov. A študijné programy na strojarine, to vás určite všetkých zaujíma. Začneme bakalárskym stupňom. Tam sa vlastne, to sa týka 9 študijných programov. Je to trojročné štúdium, denné štúdium. Máme tu aplikovanú mechaniku a mechatroniku, automobily a mobilné pracovné stroje, automatizáciu a informatizáciu strojov a procesov, energetické stroje a zariadenia, environmentálna výrobná technika, meranie a manažerstvo kvality, strojárske technológie a materiály, technika ochrany životného prostredia a potom takým trošku takou odnožou bakalárskeho štúdia je profesíne orientovaný bakalár, čo je štvoročné štúdium a taktiež je tam aj prax vo firme. Aby sme si povedali niečo bližšie k tým študijným odborom, tak aplikovaná mechanika a mechatronika je štúdium, ktoré sa zameriava predovšetkým na technicky progresívne stroje a zariadenia a naučíte sa dávať dokopy náročné prvky zo strojníctva, elektroniky a informatiky. Využívajú sa tu metódy počítačovej mechaniky, inteligentné materiály a taktiež sa naučíte pracovať aj s aparátom výpočtovej techniky ako lokálne počítačové siete a databázové systémy. Uplatnenie asi zo všetkých odborov je skutočne široké. Môžete sa stať rôznymi
Môžete, je mi naraz za tri, pardon. Môžete sa uplatniť v rôznych vedúcovských pozíciách, v automobilkách, môžete pracovať s rôznymi systémami v spotrebnej technike, taktiež môžete pracovať s určitými druhmi inteligencie a tak. Automatizácia, informatizácia strojov a procesov. Štúdium sa zameriava na informatizáciu a automatizáciu s orientáciou hlavne na stroje, technické systémy a procesy v strojárstve a príbuzných oblastiach. Osvojite si znalosti matematických a fyzikálnych základov, tvorbu matematických modelov, strojov a procesov, metódy analýz a syntézy informačných a riadiacich systémov. Uplatnenie je taktiež široké a automatizácia bude mať v budúcnosti veľmi veľké uplatnenie, pretože ako iste už môžete vedieť, automatizuje sa asi v každej technickej firme. Automobily a mobilné pracovné stroje patria jedným z najobľúbenejších odborov na našej škole. Získate základné vedomosti z predmetov všeobecného technického vzdelania v rámci študijného odboru dopravné stroje a zariadenia. Nadobudnete všeobecný prehľad o strojárskej výrobe a jej riadení, odborné poznatky z oblasti automobilovej techniky, spaľovacích motorov a mobilných pracovných strojov a uplatnenie nájdete v technickej činnosti vo výrobe, v konštruovaní častí automobilov a pracovných strojov, v riadení servisnej a poradenskej činnosti a tak ďalej. Energetické stroje a zariadenia. Štúdium je orientované na široké spektrum strojov a zariadení, ktoré sa používajú pri výrobe, transformácii a akumulácii najrôznejších foriem energií s ohľadom na ekologické požiadavky. Ekológia je veľmi teraz riešenou témou a veľmi dôležitou do budúcnosti aj našej generácie, takže toto je naozaj jeden z perspektívnych odborov na našej škole. A uplatnenie sa absolvent získa so znalosťami z oblasti konštrukcie a prevádzkovania energetických strojov a zariadení a tak ďalej. Environmentálna výrobná technika. Ak sa chcete v budúcnosti podieľať na návrhoch a vývoji nových konštrukcií, výrobných strojov a technológií, práve tento odbor je pre vás. Získate tu najlepšie základy konštruktérskych znalostí, výrobnej techniky, environmentálnej techniky, strojárskych technológií, materiálov, automatizácie či metrológie. A uplatnenie nájdete vo výrobných technológiách s ohľadom na životné prostredie, pretože tie sú hnacím motorom udržateľného rozvoja a napredovania vyspelej spoločnosti. Meranie a manažerstvo kvality. Práve tento odbor študujem ja, preto ak budete mať nejaké otázky, kľudne sa môžete pýtať v tom čete, ktorý by som si asi mala priebežne kontrolovať, ale nejak to nezvládam. Nadobudnete vedomosti z oblasti merania, metrológie, manažerstva kvality, manažmentu organizácií, finančného a integrovaného manažerstva. Taktiež aj informácie v technických a riadiacich činnostiach a budete vedieť primerane uplatniť moderné technológie. Uplatnenie nájdete v priemyselných podnikoch v rôznych odvetviach vrátane automobilového priemyslu ako metrológ, strojár alebo manažer kvality. Strojárske technológie a materiály sú asi z jedným z najdôležitejších odborov na našej škole, pretože získate vzdelanie v odbore strojárenstva s orientáciou na strojárske technológie zvárania, tvárnenia, zlievania a obrábania a tepelného pracovania. Uplatnenie nájdete opäť v niekoľkých technických odvetviach, uplatnite sa pri zavádzaní a prevádzke výrobno-technologických systémov a riešení technologických a materiálových prevádzkových problémov. Technika ochrany životného prostredia, ktorá je taktiež dôležitou témou a odborom. Naučite sa analyzovať procesy prebiehajúce v procesnej technike z rôznych oblastí priemyselnej a potravinárskej výroby. Zvládnete ovládať procesnú techniku, riadiť ju a manažovať výroby v nej. Naučite sa základy organizácie práce, manažmentu a základy strojárskych technológií. A čo sa týka profesíne orientovaného bakalára, ako som už spomínala, je to štvoročný program, ktorý súvisí aj s praxou v rôznych firmách. A v tomto odbore získate odborné poznatky z oblasti dopravnej automobilovej techniky a ich rozšírenie o praktické zručnosti a skúsenosti realizované profesijnou praxou v reálnom podnikovom prostredí. Nadobudnete poznatky z hodnotenia kvality, skúšobníctva v dopravnej technike, plnenia legislatívnych požiadaviek, kladených na výrobky študijného zamerania. Uplatnenie je v sektoroch výroby, údržby a servisu dopravnej techniky, automobilov a automobilových komponentov. Naozaj sú študenti veľmi spokojní s týmto odborom a máme viacerých absolventov profesíne orientovaného bakalára. Študentský život je tiež veľmi dôležitým, čo sa týka vysokoškolského života študentov. Určite som vás teraz riadne zamorila všetkými odbormi, ale aby ste si nemysleli, že sa len učíme na našej škole, na Strojníckej fakulte funguje organizácia Študentský cech strojárov, ktorí sa starajú o život na internáte Mladá garda. Ako som už spomínala, to je internát práve pre strojárov, študentov Strojníckej fakulty. Organizujú sa akcie ako Prvákovica, Beánia, čo je taký ples študentský,
majovica, kedy chlapci z Trajery stavajú 1. maj, vianočné ladenie, ping-pong bez bariér, job forum, kde sa môžete stretnúť s vašimi budúcimi zamestnávateľmi a taktiež prevádzkujú aj na internáte Mladá garda posilovňu, študovne a internet. Tu môžete vidieť fotku študentského cechu strojárov. Ako môžete vidieť, sú tam aj strojárky, pretože strojárina nie je len pre mužov a strojárky sú naozaj vzácnym tovarom na našej fakulte. Tu môžete vidieť nejaké fotografie zo študentského života. Ako môžete vidieť, naozaj sa strojári nenudia. A už mnoho omielaný internát Mladá garda. Internát Mladá garda je vynovené a zrekonštruované izby, vysokorýchlostný internet. Za internátom Mladá garda sa nachádza moderný športový areál, taktiež v internáte posilovňa a rôzne študovne. A je to len 15 minút od fakulty, kde študujeme MHDčkou a zastávka MHDčky je hneď oproti internátu. A v blízkosti nájdete McDonald's, Garda Pub, Domino's Pizzu, Lidl a dokonca aj OMV-ku. Môžete vidieť na obrázkoch fotky, športový areál. No a aby som už ukončila túto siahodlhú prednášku, kedy som vás zamorila niekoľkými slovami, v mene celej fakulty hovorím, že sa na vás tešíme. Všetky informácie, ktoré si budete chcieť zapamätať a budete chcieť zistiť, nájdete už na webovej stránke, ktorú som spomínala, www.studujstrojarinu.sk alebo na stránke www.sjf.stuba.sk. Určite nás nezabudnite sledovať aj na sociálnych sieťach, ako je Facebook alebo ako je Instagram. Môžete tam komukoľvek napísať, radi vám odpovieme. A tu môžete vidieť prvé autonómne vozidlo na Slovakia Ringu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Bola to pre mňa premiéra. Dúfam, že ste boli aspoň trošku spokojní. A teraz sa idem povenovať vašim otázkam. Určite sa ma opýtajte, budem len rada. Je tu toho dosť. Dobrý deň, pochválený budem. Ako je náročná matematika na škole? Tak matematika na škole je pomerne náročná, ale to z toho dôvodu, že na každej technickej škole sa pomaly všetko stavia na matematike. Aj keď som vám teraz vysvetlila všetkých 9 odborov, ktoré máme v bakalárskom štúdiu, tak prvé 2 roky sú väčšinou také vyrovnávacie, pretože k nám chodia študenti aj z gymnázií, aj z priemyselných škôl. Ja osobne som z gymnázií, kde býva tá matematika silnejšia, ale zároveň moji spolužiaci z priemyselných škôl majú zase tie strojárske predmety v maličku. Takže tie prvé 2 roky sú skutočne na to vyrovnanie, aby sme si vedeli navzájom pomáhať. Takže áno, matematika je náročná, ale netreba sa ničoho zlaknúť, pretože aj matematický kabinet na našej škole, aj starší strojári sú vždy napomocní na pomoc. A ako som už povedala, tak skutočne strojárina je... Nemala by som takto povedať, tímový šport, ale naozaj si všetci pomáhame. No. Ach, niekto napísal, ja som to vypla. Ako to ide mne s matematikou? No, vravím, že náročne, ale mám skvelých spolužiakov aj starších študentov, ktorí mi pomáhajú, doučujú ma a myslím si, že to zvládneme tento semester. Totižto teraz sa koná skúškové obdobie na našej fakulte, a všetci to nesmierne prežívame. Dobre. Mám ešte 12 minút k dobru. Určite sa ma opýtajte, ak chcete niečo vedieť, lebo prezentáciu som celkom preletela, ale to kvôli tej nervozite. Čo by som vám ešte povedala, aby tu nebolo ticho? Koľko skúšiek máš toto skúškové? Tak v prvom ročníku mám skúšok 3 z predmetu základy strojného inžinierstva, z technickej chémie a taktiež z matematiky. Dúfam, že som sa nepomýlila. Ono je to totiž tak, že vlastne skúšky sú len z niektorých predmetov, preto len 3 a zároveň potom sú zápočty. A učitelia dokážu vyjsť žiakom v ústrety? Toto je veľmi dobrá otázka. A keď sa tak oháňam tým, aká je strojárina priateľská fakulta, tak samozrejme aj pedagógovia sa snažia byť čo najviac milí a najviac nápomocní. Ešte som sa nestretla s učiteľom, ktorý by podrážal nohy alebo nejakým spôsobom nevedel pomôcť tomu študentovi. A myslím si, že to je naozaj veľmi dôležité. Nie len preto, že ja som dievča na strojárine, ale aj preto, že som z gymnázia.
nie je mi to úplne blízke, všetky tie predmety strojárske, ale áno, hlavne aj preto, asi zapadol, áno, ale ešte k tomu žiakom v ústrety. A hlavne aj preto, že teraz vlastne som začala prvý ročník dištančnou formou, tak je to veľmi náročné nielen pre nás, študentov, čo sme prváci, dokonca som ani maturitu nezažila, ale aj pre pedagógov, ktorí sa taktiež učia s nami pracovať. Takže áno, učitelia sú otvorení akejkoľvek slušnej a korektnej komunikácii, takže sa nemáš čoho bať. Môj dotaz, dostanú internát všetci? Internát dostanú všetci. Slovenská technická univerzita vlastne garantuje to, že v prvom ročníku dostanú všetci študenti, ktorí si zažiadajú o internát, izbu internátnu a potom v ďalších rokoch sa to odvíja od bodov, ktoré dostaneš a body dostáva študent za napríklad výsledky študijné, za to, či sa podiela na nejakých mimoškolských aktivitách, ktoré ich ale teraz nie je veľa, vzhľadom na to, že sme všetci doma. Takže áno, nemusíš sa bať, v prvom ročníku dostaneš internát. Ako je to s výučbou cez COVID? Ako som už spomínala, teda máme dištančnú výuku a čo sa týka s výučbou cez COVID, tak každý predmet je prednáškovo odvysielaný cez isto vám známe programy, ako je napríklad Google Meet alebo Microsoft Teams alebo práve Zoom. Takže prednášky všetky máme a čo sa týka cvičení, tak fungujeme napríklad na matematike cez Discord a používame aplikáciu Jamboard, kde nám profesor vysvetľuje vlastne učivo. Takže je to náročné, musíme sa na to doslova aklimatizovať a naučiť sa, ale nie je to nemožné. Ako je to s rozvrhom? Celý týždeň? Ja osobne som v prvom ročníku dostala rozvrh, že som piatok mala voľný, ale nie všetci moji spolužiaci to napríklad tak mali. Niekto mal cvičenia v piatok. Cvičenia sú vlastne povinné, prednášky nie sú úplne povinné, ale mali by ste tam chodiť, hovorí z vlastnej skúsenosti. Ale nie, nemusíš mať celý týždeň. Vraj, akože bolo mi povedané, že v prvom ročníku práve väčšinou to je štvordňový rozvrh, ale nespoliehala by som sa na to. Moji spolužiaci mali aj 5-dňový rozvrh. Samozrejme záleží od toho, že či máš školu až po obede, alebo máš školu len do obeda a potom celé po obede voľné. Na vysokej škole je to určite voľnejšie ako na strednej. Prosím, ak som zle zodpovedala akúkoľvek otázku, alebo ak som sa nejak zle vyjadrila, málo obsiahnuto, tak mi prosím napíšte. Dúfam teda, že som to odprezentovala dobre a že ste spokojní s ako takými informáciami. Ono je najlepšie, ako sa pohybuje to štýpko. Akože myslíš z finančného hľadiska. Tak napríklad, takto. Čo sa týka úplne hodnoty toho štipendia z finančného hľadiska, tak to neviem úplne odpovedať, lebo ja som štipendium za dobrý priemer nedostala, ale moji spolužiaci napríklad za strednú školu dodatočne dostali za priemer na strednej škole a boli to veľmi pekné peniaze, mám pocit, že to bolo niekoľko stoviek eur. Samozrejme, asi záleží od toho priemeru. Nechcem o tomto klamať, lebo si nie som istá, ale dá sa u nás dostať štipendium aj za dobrý priemer po skúškovom, čiže počas semestra a taktiež aj za mimoškolské aktivity, takže to finančné ohodnotenie je si myslím veľmi adekvátne tomu, ako sa študent chováš na fakulte. A aký je potrebný priemer? Mám pocit, že to je do 1,2 alebo 1,3. Ak nie dokonca do 1,5. Všetky tieto otázky, čo sa týka toho priemeru, tak určite, ak vás to tak zaujíma, tak to nájdete na tej stránke www.sejofa.stuba.sk alebo sa môžete obrátiť na mail uchádzac.sejofa@stuba.sk a tam vám to určite zodpovedia. Máte na škole pekných chlapcov? Áno, samozrejme. Strojári sú nielen pekní, ale aj inteligentní. Takže keď chcete byť inteligentní, choďte na strojárinu. Toto som asi nemala povedať nahlas. Dobre, niektoré tie dotazy z chatu asi nebudem úplne čítať na hlas. Ale ešte, čo vám môžem povedať, ešte máme tých 6 minút, ktoré chcem naplno využiť.
Čo sa týka potom nejakých tých mimoškolských aktivít, ktoré tu stále omielam, nejde napríklad len o študentský cech strojárov, kde sa môžete zapojiť a starší študenti vás naučia, ako funguje internet na Mladej garde, ktorý vlastne spravujú oni. Môžete sa starať o posilovňu, ak máte radi fitness a šport, ale môžete sa zapojiť aj do formulových tímov, ako je napríklad Stuba Green Team, kde sa vytvára vlastne formula. Tento rok sa nemohli zapojiť úplne do všetkých súťaží, ale určite, ak máte záujem aj o niečo takéto, že by vás to bavilo, staviať si vlastnú formulu a podieľať sa na vývoji formuly, tak si pozrite aj ich Instagram. Máme sociálne siete celkom fungujúce, takže si myslím, že aj tam nájdete všetky odpovede. A vďaka, bolo to super, viac študentov na streamoch. Ó, ďakujem, toto ma veľmi potešilo. Asi je zo mňa cítiť celkom nervozitu, ale tak dúfam, že som sa snažila a že ste spokojní. Jej, to je pekné, ďakujem. No, takže tak, som trošičku sklamaná z toho, že tu nie je nejaká slečna, ktorá by mala záujem o strérinu, ale tak je to asi pochopiteľné. O, ste zlatý, ďakujem veľmi pekne. Ale ja chcem vedieť, že odkiaľ pochádzate a z akých ste škôl. O, ďakujem. Teraz ste mi spravili úsmev na tvári. Gimpel Senica, takže gymnazista. To je skvelé. Takže ste tu viacerí gymnazisti, alebo píše, ale myslím, že... Priemyslovka, to je skvelé. Ako som povedala, tak naozaj tí, ktorí idú z priemyslovky, nemusia mať vôbec nejaký strach ani z tej matematiky, ktorou vás strašia. Všetci teda na každej technickej škole. Myslím si, že je to zvládnutelné. Ak sa radi učíte, ak ste zvídaví a ak máte naozaj záujem o to vedieť, ako veci fungujú, tak strojnícka fakulta je pre vás. A svedčí o tom aj to, že ako dievča som sa rozhodla na strojárine študovať. I keď síce študujem manažment kvality, čo nie je taká tá tvrdá strojárina, ale mám spolužečky, ktoré študujú strojárske materiály alebo automatizáciu a skutočne idú do toho. A čo sa týka, že SEAF má predsa len vyššiu úroveň, tak ja keď som sa rozhodovala, na akú vysokú školu pôjdem, tak tiež som mala veľa otázok a chcela som ísť na pomaly všetky vysoké školy na Slovensku, ale naučila som sa teda povedať si to, že na každej škole je treba makať a čo sa týka strojníckej fakulty, tak na to makanie nikdy nebudete sami. Je tu naozaj skvelý kolektív študentov, aj čo sa týka marketingového oddelenia na strojárine, aj študentského oddelenia, takže nemusíte sa tu ničoho bať. A dá sa prestúpiť medzi odbormi v prvom roku? Áno, nie len v prvom roku, ale ako som spomínala, tak prvé dva roky sú všeobecné pre všetky odbory, keď ste pod nejakým odborom zaškatulkovaní, ako ja manažer kvality, niekto automobily, tak potom tie prvé dva roky môžete prestúpiť vlastne pred bakalárskym ročníkom, kedy sa píše bakalárka, lebo tu už by ste mali mať k tomu svojmu odboru akože napísanú. A čo ťa viedlo teba k tomu, aby si išla na strojárinu? Tak môj otec je strojár, môj otec dokonca ešte študoval na Slovenskej vysokej škole technickej, ako som vám spomínala, že kedy sa to tak volalo. A vždy ma bavila jeho práca, on robí auditora a pracuje s normami. Je vlastne manažerom kvality, keď má vyštudované automobily, čo je tiež krásna vec na strojárine, že akýkoľvek z tých odborov vyštudujete, tak vždy nájdete to uplatnenie v tej strojárine a nikdy sa nestane, že by ste sa stratili v akomkoľvek z tých odborov, čo je tiež skvelé plus pre našu fakultu. Takže môj otcino ma k tomu viedol. Nikdy ma nenútil, skôr si robil srandu, ale áno, je to kvôli tomu, že mám otca strojára. Jaj, baví ma odpovedať. Kľudne sa ešte pýtajte. Máme ešte 2 minútky. A som strašne nervózna z toho, že keď niekto uvidí tento záznam, tak sa bude chytať za hlavu, že čo to je za prezentáciu školy, ale tak dúfam, že som splnila aspoň nejaké také tie normy. Ó, ďakujem. Dobrá prezentácia určite. Ďakujem, veľmi ma to teší. No.
No dobre, pomaly už to bude chýliť ku koncu. Dostáva sa v jedálni kečup k pice. Áno, dostávame kečup k pice v jedálni. Jaj. Ako sa hovorí, internát, alebo teda respektíve štúdium na vysokej škole sú tie najkrajšie roky a môžem vám zaručiť, keď som na tom internáte bola dokopy mesiac, ale internát Mladá garda je jeden z tých najlepších a skutočne sa to stane vašim druhým domovom. Budete mať ako fakulta ešte deň otvorených dverí? Áno, deň otvorených dverí sa chystá, avšak bude, myslím, online. Určite si pozrite našu facebookovú stránku alebo sejafa.stuba.sk, tam sú všetky informácie. A dokonca dávam do pozornosti pre stredoškolákov ešte to, že sa chystá stredoškolská strojnícka olympiáda, takže sa určite nezabudnite registrovať. A ja vám veľmi pekne ďakujem. Ak by ste mali akékoľvek otázky, moje meno je Jana Vozárová. Určite si ma môžete vyhľadať na akékoľvek sociálnej sieti, kde veľmi rada fungujem. A čokoľvek sa opýtajte. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. A majte sa pekne. Ako je to s obedmi? Varia na škole alebo na intráku? Na internáte. Varí sa na internáte, ale taktiež sú aj jedálne na školách, napríklad na stavebnej. Ahojte, ahojte všetci, ste strašne zlatí, ďakujem. Ďakujem za toľkú pozornosť. Dovidenia.